Fú, konečne je pokoj od tej Ninky. Aspoň chvíľu kľudu, to mi prospeje. Tatiko, ja som strašne hladná, prosím, daj mi niečo. Ach, no dobre, poď. Teraz keď som mal... Páči sa, mám tu špecialitku. Lázanie. Ja som si spomenula. Mama niečo potrebuje. Idem rýchlo za ňou. Ahoj. Ale počkaj. Veď domov si mala ísť až za 2 hodiny. Hej. Tatiko, ale ja sa ponáhľam. Tak ahoj. Jo, aj tak som mal chuť na tie lázanie. Aspoň ich všetky zjem. Konečne sa mi to zorialo. To voní. Čo? Kto zvoní o takomto čase? Veď nečakám návštevu. Ninka, ty čo tu robíš? Veď si pred chvíľou odišla. No, poviem ti to vo vnútri. Poďme dovnútra. No, čo sa zase stalo? Hovor. Vieš, mama robila špenáda, aby som si asi vážne dala tie tvoje lazanie. No tak teda, dobrú chuť. Ďakujem. No tak teda, dobrú chuť. Není film?